Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Venujem sa šachu na stránke Chess.tempo, kde riešim štandardné úlohy strednej obťažnosti. Som čierny, mám vežu a strelca. Super má dve veže a strelca, to znamená, prehrávam o celú vežu. Vežu môžem získať späť ťahom strelec na c5. Prídem však o svojho strelca. To znamená, že získam iba kvalitu. A budem potom teda prehrávať o strelca. Bielemu však visí aj veža na d4. Mne zás hrozí branie veže na c8. Ako to zahrať? Ak zoberiem najskôr so strelcom tú vežu na c5, tak veža na d4 sa dostane dočasne do väzby, pretože bielý mi toho strelca môže zobrať pešiakom. Tým tá väzba pominie. Takže keby som zahral najskôr strelec na c5 a potom e na d4, tak by som mal skončiť s kvalitou navyše. Lenže musím ešte preskúmať, či po ťahu strelec na c5 nemôže prísť dáma na c5. Môže prísť, ale to by som jednoducho vymenil dámy. Takže strelec na c5. Teraz nemusím meniť dámy. A musím. Keby som to zobral vežou, tak dostanem mat. Vežou na d8. Takže musím vymeniť dámy. A až teraz zobrať tú vežu na d4.